Čaute kamoši, dneska máme tu také video. Na karavane išli sme ho preskúmať. Máme tu Šimona, Nika a ja, Milana, Ťaťa a Miša. Tak teraz idem natáčať. Tak tu je taký strom. Máme tu strom taký. A ukáž to dnuka. Daj, ja to ukážem dnuka. Ja to ukážem. No tak sa nakloň. Takto to vypadá dnu, ak chcete vidieť. A ak chcete, tak vás môže môj brat zobrať. No ak chcete, tak tu máte. Ajo vám to podrží. Počkajte, držte ešte kameru. Držte takto kameru ešte. Popchá sa tam. Dobre. Takto sa Ajo ide vopchať. Počkaj. Ja skočím. Dobre. Šimon ide teraz skočiť. Aj Niko, aj ty ideš? Daj kameru. Kamera. Dobre, tu máš. Ja hore. Tak to vyzerá dnuka. Je tu veľa pavučín. Ja som sa prepadol. A fakt? Ja som sa prepadol na čisto. Nechoďte chlapci dnuka. Prečo? Ja mám pavučinu všade, ja som všade od pavučiny. sa prepadol? Tam. Držte niekto kameru, chlapci. Ja mám pavučinu na vlasoch. Dobre. Takto to vyzerá. Od dverí. Tak. Od dverí. Od dverí, Ajo. A toto? Tuto by mal byť aj nožík. Tomáš. Ak viete, čo je toto, napíšte do komentárov. Ja idem do dodávky. Dobre. Ťaťo ide teraz do karavana. Dobre. A vieš čo? Ja som to hodil. Dívajte. A ono sa mi to sem zapichlo. To sa tam zapichne. Naozaj. Tam sa to... Fajn, sme sa to zabiť. Chcel som ma zabiť. Nerob, to zabiješ takého. Dobre. Toto sa... To je motor. Dobre. Tomáš. Poď natočiť, ale. Ja som tam už natáčal. Ale tu som tam Šimon dáva. Nie. Takto. Čo on tu teraz hľadá. Tuto nechoďte, lebo tam som sa prepadol. Takto. Tu je taká stromka. Čo bolo? Tam... Púkajú stromy. Počkaj, daj. Pič. Podržte mi mobil, chalani. Ale čo milé. Ajo, daj. Čo, nestraš tu malých detí. Ale nie, ťaťo, keď prechalo, tak jebla doska. Však čo? Ajo, daj. Podržte mi mobil. Daj, ja to zoberiem. Dobre. Choďte teraz vectať, lebo to... Dobre. Teraz sa to bude hrkotať. A teraz dúfam, že sa to... Že neprepadne. Zle to natačiť máš. Dobre. Poď, 3, 4. Dobre. No, za čo? Dobre. Ťaťo ide semka hore, ale ja tam nejdem, lebo sa to možno prepadne. Možno. A ja mám na oblom. Lebo ťaťo má neviem koľko kilo, má veľmi málo. Ne, kde ste tu riadne málo? Úplne málo. Tak. To padlo! To mi padlo. Ukáž, koľko máš už minút? 4. Bude video. Čo? Poď zase kúchať. Ne. Ako to zapíšem? Kúkajte, ako to zapíšem. Diváci. Ja tu. Kúkajte, ako to zapíšem. A kúkajte. Ja to idem. Daj. Podrž. Kúkajte na Tomáša. Oj, to sa odrazilo. Kúkajte na Nika. Nedal. Tu máš. Dobre. To je dobré. Dobre, teraz. Poď ty. Počkaj.
Teraz ja idem. Pozor! Dobra. Patrz, tam seknie. Dobry napad. Nie wiem, czy tam Dobre. Tak to wypada von. Aki masz mobil? To są takie piczowiny. Hopa, hopa, hopa. Dobra. Całe komu chodzi,